pol štvrtej v noci. Zhodil som sa na sebe, teraz som si poškapal ruku a keď sa mi toto vyhodilo. Zatiaľ to mám na ruke, takže vlastne na jednej aj na druhej. Je to mierne, dal som si v noci, no to sa vrbelo jak svinia. Antihistaminikum a nejak sa to rapidne nezhoršilo, ale nemám ani tú konopnú vlast. Dneska nedostanem žiadne dávky solmedrolu, takže uvidím, budem to sledovať. Vlastne nevedel som ani poriadne spať. Určite som mal teplotu, lebo mal som takú triažku, bola mi zima. No, stále to tu mám. Je to dobré, neviem, či to je vidno. Že by som bol úplne fit. Dúfam, že sa to nebude zhoršovať. Keď tak si ešte dám po obede potom antihistaminikum. Nejak sa mi to zase začalo zhoršovať. Mám to po celom tele. Zase. Dám si hneď to antihistaminikum. Uvidíme, čo bude do obeda. Zaznamenal som zhoršenie zraku, zahmlené videnie, tak to zase nič hrozné, ale všimol som si proste, že ten zrak je horší, aj do diaľky zle vidím, ale toto už som mal viacejkrát a vždy to prešlo a prejde to aj tentokrát. No je 5 hodín a som vyhadzaný na rukách. Je to mega. Mám to všade. Dnešný deň som skoro celý prespal. Ani sa nemôžem čudovať, po podstate celý týždeň som poriadne nespal, naspal som. Asi poviem zase spať aj 7 hodín. Chvála Bohu, to až tak strašne nesvrbí, dá sa to vydržať. Evidentne sú tie lieky fakt silné. Ja len dúfam, že čoskoro mi odznie tá únava a môžem začať poriadne makať. Autoimunný protokol dodržiavam na 110%, takže čoskoro sa to bude zlepšovať. Potrebujem sa len oddychnúť a načerpať energiu.